Kultúrne zariadenie Petržalky pripravili počas horúcich letných dní množstvo podujatí pre obyvateľov mestskej časti. Mohli si užiť skvelé koncerty, športové aktivity či vychutnať atmosféru letného kina. 30. jún a 1. júl patril tematickému víkendu Živá história. O symbolické otvorenie kultúrneho leta sa postarali so svojím koncertom študenti Cirkevného konzervatória pod vedením Františka Báleša a víťazi speváckej súťaže Pop Hit 2023. 1. júla sa v sade Janka Krála piknikovalo. Milovníci živej histórie si mohli užiť bratislavský piknik zameraný na obdobie rokov 1900 až 1950. Na návštevníkov čakal bohatý sprievodný program ako retrostánky, retro pánske holičstvo, škola tanca, módna prehliadka prvorepublikovej módy, skvelé kapely a množstvo ďalších sprievodných podujatí. Prišli sme asi hlavne na koncerty, na hudbu. Je to super hudba, je výborná atmosféra. Počas leta si na svoje prišli aj milovníci rôznych hudobných žánrov. 14. júla sa v Dome kultúry Zrkadlový háj konal 30. ročník najstaršieho slovenského blúzového festivalu Living Blues. Ľudia prišli a dneska sa predstaví 5 kapiel, jedna zahraničná. Myslím, že festival naberá druhý dých po covide a po tých smutných udalostiach. Návrat hudobných legend si Petržalčania mohli užiť na námestí Republiky vďaka festivalu Súboj titanov, kde vystúpili tribute a revival skupiny z Čiech a zo Slovenska. Na pódiu tak zazneli najznámejšie hity skupín ako Alice Cooper, Black Sabbath, AC/DC či Iron Maiden. Festival je výborný, ja si to veľmi užívam, sú to kapely, ktoré nemám príležitosť tak ľahko uvidieť. AC/DC sú kultová kapela, ktorá už nehráva, Black Sabbath z Diomu to už dávno neexistuje, a bola super príležitosť vidieť kapely z detstva. Páči sa mi, že Petržalka niečo takéto hlavne organizuje, že tlačia vlastne tú kultúru na tých ľudí, že ľudia si zároveň aj zaslúžia niečo takéto vidieť, lebo nie každý má vždy takúto možnosť, takže určite ja toto podporujem. Počas leta sa aj športovalo vďaka víkendu Petržalka v pohybe. 29. júla spríjemnilo horúce letné poobedie všetkým aktívnym Petržalčanom vystúpenie dvoch kapiel. Na Petržalskej hrádzi zahrala energické piesne skupina Ukupunktúra a Červený bicykel. A dobre, je tu dobrá nálada, taká pohodička, takže celkom sa zabávame. Atmosféra je úplne perfektná, dokonca aj počasie nám sa umúdrilo a vyšlo slnko, takže bolo parádne všetko, okrem hudby, aj ľudí, ešte aj počasie. Posledný júlový víkend sa konal aj tenisový a basketbalový turnaj, v ktorom deti mohli ukázať svoj športový talent. Hrala som, ale hrala som najlepšie, čo som vedela. Na základnej škole Tupolevová boli prichystané celodenné športové aktivity a exhibície pre petržalské deti a mládež. Podujatie Terasa Jam nám predstavila 4 elementy hip-hopu, medzi ktoré patrí DJing, rap, graffiti a breaking. Podujatie bolo zároveň aj oslavou 50. výročia hip-hopu, ktorý je neodmysliteľnou súčasťou našej mestskej časti. Čo sa týka toho hip-hopu, ktorý v podstate sa považuje za zrod akože tej celej kultúry, to je kvázi 11. august rok 1973. A tam to začal v podstate DJ Kool Herc, Clive Campbell, ktorý usporiadal takúže block party. Zábavný letný víkend Fantastické leto sa začal na ihrisku Romanova podujatím Fantastické zvieratká, kde bol pre deti prichystaný bohatý program. Okrem stretnutia so zvieratkami si mohli užiť aj skvelú zábavu so Šašom Marošom či divadielkom Jaja. Letný program pokračoval podujatím Letná vlna fantázie na jazere Dražďak. Na všetkých Petržalčanov čakal deň plný vodných aktivít, exhibícií, zábavy pre deti aj dospelých. Bohatý program vyvrcholil súťažou kreatívnych plavidiel. Záver dňa patril koncertu kapely OBD. Kultúrne leto ukončilo podujatie Živá pamäť, kde sme si pripomenuli obete, ale aj význam slovenského národného povstania.
V Petržalskej klubovni si okrem prednášok seniori mohli vypočuť aj ľudovú hudbu Andreja Záhorca a nechýbalo ani občerstvenie. Nakoľko bolo leto, boli prázdniny, takže je to aj takým otvorením novej sezóny všetkých aktivít, ktoré Mestská časť Bratislava Petržalka, ale takisto aj Ekonomická univerzita v Bratislave a Petržalská klubovňa budú organizovať a aj organizovali pre seniorov. A môžem povedať, že mesačne nám klubovňu navštívi od 600 do 700 seniorov a stále chodia noví a noví. Kultúrne zariadenie Petržalky ďakujú všetkým návštevníkom a tešíme sa na ďalšie podujatia.